Čaute ľudia, ja vás tu vítam u nového videa z Farming Simulator 22 a ideme ďalej. No, dneska je to z dedovej farmy a dneska ideme balíkovať, lebo ja som to poriadkoval. Tak, ideme to balíkovať 5-5-4-5. 5-5, hej, dobre som povedal. A potom to budeme brať asi, zoberieme vlečku z auta, tak to budeme brať. No ďakujem za lajky, odbery, veľmi si toho vážnym, aj zvončeky, aj za zdieľania, len tak ďalej. No, dobre. No a ideme na to pole. Akože koľko tam budeme mať riadko, asi 10 som urobil. A balíkov bude dosť, lebo to je tieto malé balíky. No, neviem. Uvidíme. No už je skoro večer, tak sa budeme ponáhľať tak rýchlo. Tak uvidíme. Svetlo na traktore máme, takže pohoda. No som vedavý na tento balíkovač, čo to mal Starky, lebo nikdy som taký nemal. Akože hranatý som mal, ale takýto malý, čo? No, som zvedavý, ako to pôjde rýchlo. No, rozlož, spusti, zapni. Rýchlo zvuk je taký. Radšej vypneme. No tak to ideme balíkovať. A potom to budeme zbierať. Keby ukazovalo, že koľko balíkov sme spravili, ale to neviem, či ukáže kde. Až koľko máme balíkov zatiaľ? No, celkom rýchlo idú tie balíky, takže to je pohoda. A my si asi ideme dať timelapse. Alebo ešte? Nie, toto by bola fotka. Dobre, idem si dať timelapse. No a my už ideme posledný riadok. Neviem, koľko je tých balíkov, ale bude to sranda nakladať. Sranda. No akože dedo mal dobrý balíkov, celkom rýchlo to ide. Ešte keby mal takú lepšiu kosačku, ale zatiaľ stačí. Keď si pozrieme, koľko stojí nová kosačka. 8 000. 10 skoro. Alebo ešte koľko, no. Kosačky sú drahé. Keď chceš ešte nejakú väčšiu, no. Kúpime od nášho asi suseda Joža. Ten má dobrú kosačku, som videl. Za 8 000 tiež. Takže uvidíme, že od Joža kúpime. No my sme dobalíkovali. Počkaj, nedá sa to. Zložiť, spustiť. Nevadí, vypni to. Badá sa. Vyložiť. Už sme vyložili 2 balíky. No ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber a my sa vidíme u ďalšieho videa. Čau.